Vážení priatelia, zišli sme sa tu dnes, aby sme v prvom rade spoločne uviedli do života a k čitateľom novú knihu. Jej autorom je veľavážený, vynikajúci, neprekonateľný a skvelý Sir Koloman Kocúr, lord z Veľkého Kýra, popredný predstaviteľ, dôležitý pohlavár, závažný verejný činiteľ, vychýrený polyhistor, znamenitý polyglot, uznávaný mysliteľ, slávny literát, laureát štátnej ceny, ctihodný gentleman a majster svojho remesla, very famous man, autor kultovej humoristickej knihy Muž dlhým a legendárnej literárnej grotesky A páka a mamáka. O čo známejšia je tvorba Kolomana Kocúra, o to menej vieme o jeho súkromí. Slávny autor si ho totiž prísne stráži. Čo to môžeme vydedukovať už z jeho krstného mena Koloman, ktoré má keltský pôvod a v preklade znamená pustovník. Nositelia tohto na Slovensku málo zaužívaného mena sa prejavujú ako tajomní, neprístupní a nevľúdni, sú mlčanliví, utiahnutí do seba a ťažko menia svoje názory. Ďalšie sporé údaje ponúka oficiálny životopis Kolomana Kocúra. Vyštudoval na Oxford High School a University of Oxford. Vystriedal viacero vedúcich postov. Dlho žil a šéfoval v Indii. V súčasnosti Koloman Kolomanovič Kocúr žije a tvorí v malom domčeku pri vodopáde v Mošon Maďarováre, kde na svoje diela čerpá štetré granty Maďarského ministerstva kultúry. Má 3 súrodencov, staršieho brata Kornela Kocúra, dvojvaječné dvojča Kelemena Kocúra a mladšieho brata Krištofa Kocúra Veselého. V rannom období publikoval pod pseudonymami Dušan Ľubovič, Kleo Vták, Vavrinec Krabica a Gérard Colomáš. Texty písal a hudbu skladal pod krycím menom Libor Hnis. Koloman Kocúr sa dlho skrýval za falošnou identitou svojho manažéra Ľuboša Dojčana, avšak po dopísaní svojho najnovšieho románu definitívne vystúpil z anonymity. Koloman Kocúr neznáša státie v rade, zamestnanecký pomer, daňové priznania, spoločenské udalosti, masové podujatia, porady, zasadnutia, hudobné festivaly a literárne súťaže. Z pohybových aktivít má najväčší odpor k behu. Nenávidí aj všetky kontaktné, loptové a tímové športy, hlavne futbal. Pestuje iba hru v šachy, golf a jazdu na koni.